mocne vyplašený s nimi a počúvaš príbehy rôzny. Obrazy, kde sú rožaví tvojej fantázie, stádom sa nesú. Stevky. A žáno na pastve oči si pretrieš, merčíš. Deti, že nikde nevidíš vlkov svorky. Vlkov svorky. Vlkov svorky. Vlk dravý. Iné názvy: vlk obyčajný, vlk sivý alebo len vlk. Latinský Canis lupus. Je druh cicavca z čelade psovité, Canidae. Rozlišuje sa asi 39 poddruhov vlka dravého, nie všetky sú však žijúce. Najbežnejší poddruh sa nazýva vlk dravý eurázijský Canis lupus lupus. Vlk sa považuje za priameho predka psa domáceho Canis lupus familiaris, respektíve predka, ktorý sa na genetickom základe psa podieľal najvýznamnejším dielom. Na hraniciach nášho chodára je hlásaný zvýšený výskyt vlkov. Zvyšuje sa miera obáv o budúci stav situácie. Nezávislé zdroje uvádzajú ľudia stáda a hlásia zespavú radikálne bunky vlčieho bratstva. Z vedľajšieho chotára prichádzajú správy. Podľa pozorovaní veriteľných medzi príchodnými vlkmi nie sú žiadne vlčice ani vlčatá, je teda záhodno zvážiť, či sa nejedná o vlkov prejavy. Vyjadrujúci sa rady starších naznačujú, že situácia sa v blízkej budúcnosti zhorší. Vlci boli videní, ako trhajú líšku a z dlhodobého hľadiska sa však môže vyvinúť katastrofa očitými svedkami. Furmani podávajú hromadné sťažnosti na vlkov, ktorí sa či už po druhou noci, ale i za dňa pokúšajú tajne prepašovať na vozoch vyjadrili obavy o momentálny stav a zaviazali sa vec riešiť čo najvhodnejším spôsobom. Toľko k hlavným správam. Dobrý večer. roztrhajú vlka, rýchlo vedia. Až ráno pochopíš, že si zbytočne hystericky celú noc bečal.
zavretý bol si a nemohol bežať. Až ráno zistíš, že bačo Gučo je pes veľký, že strachu nemá ako les po krste čívali stelky. Až ráno na pastve oči si pretrieš, melčíš. Deti, že nikde nevidíš vlkov svorky.